Dobrý páni a vítam vás u nového videa. V dnešnom videu tu máme znovu Marvel Fantasy Champions. Máme tu opening. Sedmičku máme len jednu, ale získame, pokiaľ dáme sa mi za 4 či koľko 6 že máme, tak budeme mať aj dve sedmičky, lebo tu mi chýba len kúsok a mám 9 takýchto. Takže ako to by nám mohlo padnúť, ešte mám potom takéto, dvakrát tento 6 Nexus Classic a jedenkrát 6 Mythic, potom mám takúto 7 a to je asi aj všetko a ešte mám nejaké bonusy tomu. Hneď môžeme začať a môžeme začať týmto nepodstatným, to sú vlastne takéto vecičky. Ja to moc nevyužívam, že už keby som to hore, proste ako mám tu tak 100 hodín na niekoho dobre, aby som to mal trochu lepšie, ale máme aj 6 na to 6. Už sa toľko môže hodiť, lebo ako moc v openingoch neotváram túto 6, málo kedy sa nenašetrím, tak aspoň otvoríme. Nepozornosť skračovať vlastne Captain America, okej. Teraz ideme, tuto nič, toto ešte na 5 môžeme mať. Rýchlo otvoríme Gamora, okej. Teraz ideme normálne 5, potom 6, potom 6 Nexusky a potom 7. Tak ideme 5, tam nič také zaujímavé by nemalo byť podľa mňa, lebo sú to len 5, čo je pre mňa celkom slabé ako. Tie 6 tam dúfam, že by tam mohli padnúť nejaké dobré dúply na niekoho, ktorý teraz budem hrať. Tuto proste ako je to úplne jedno, keby to bolo na začiatočnícky úte, tak vypí finále. Keby padol potom v tej 6, tak by som sa nehneval, to by som bol celkom aj rád. Lebo ako Kingpin v 6 to je super, ako v 7 škoda, že ešte není. Tam to 7 ešte není, ale viem, že Nick Fury už je sedme. Tak ten tam sa mi za nemôže padať, takže to je taká škoda, ale tak toto rýchlo dáme len. A ideme teraz normálne 6, potom 6 Nexus a môžeme, potom ideme na to 7. Pekne si takto všetko zoberiem. Deväť šestkových, to som už dlho nemal. Tak ideme prvý. Niečo dobré, najlepšie duplu potrebujeme duply, takže nie nikoho, koho nemám. Čo tento sa mi zdaje? No jasné, ako poviem potrebujeme duply a samozrejme idú padať tých, ktorých nemám. Čisté moje šťastie, to je to moje kamarátske šťastie, ale tak teraz musí padnúť prosím niekto, koho mám. OK, Morbiusa by som mal. Ja to ani toho Morbiusa nemám 6. To čo je za šťastie, že zrazu idú padať veci, ktoré fakt nemám. Ako ten Nexus tam môžu zachrániť, že tam zoberiem aspoň niekoho duple, ale niekoho, niekoho mám. Dobre, to som mám, tento mi už niekoho kúkneme. Fú, chvála Bohu, tak ho máme. Dobre, prvá dupla. To treba ísť čo najviac teraz. Aj keď sú to odpady, alebo s prvačným bossom poviem, že odpady, alebo že proste slabé. Hlavne, aby som mal na to, aby som ho mal dobre, Heimdalla mám, ďalšia. Ja teraz potrebujem na tú 7 aspoň body. Ale ako aj to si otvoríme, samozrejme, ako budem dúfať, že padne niečo najlepšie. Niečo ako najlepšie nejaký Kingpin, alebo niečo, čo mám vysoko, je to 6 a hrám to často. Čo toto určite je nejako, neviem už ani meno pomaly. Morning Star. Neviem, či som to vyslovil dobre, ale budem dúfať, že áno. Taká Kitty, čo bola na začiatku, by sa mi ľúbila. Kitty hrám ako, je dobrá, mám ju rád a hodila by sa na ňu celkom dupla. Jabari mám, ale nehrám. Možno je to chyba, neviem, ja Jabari moc ma nepresvedčila, že by bola nejaká fantastická, ale tak. Poď, niečo dobré. Nie je to dobré, ale je to dupla, takže je to lepšie, ako keby to bol niekto nový. Nového teraz fakt nechcem, lebo nejdem to dávať hore, lebo 6 už nejdem dávať hore, to sa mi nechce. A proste keď je to niekto, koho hrám, čo Mr. Sinister je Jupi. Mr. Sinister, to sa hodí ako dobrý, ale hrávam. Prvý niekto, koho hrávam, je dobrý. Teraz by sa hodil ďalší taký napríklad, alebo aspoň niekoho mám. OK, mám, to je ako jasne, snáď dúfam, chvála Bohu. Kúkneme sa, koľko sme získali duply. No, tak to musí stačiť určite už. No, samozrejme, 1925. To máme cez 15 000 už určite. Áno, 15 700, dobre.
Sedmičkovi budeme mať dva, jeden takéto medzený trošku, ale aj Paragony tu potom máme. To si nechám po normálnych šestkách, lebo tam je šanca aj na niečo iné. Dáme si toto. Čo dobre by som ocenila, aby tam padlo v tom Nexus, lebo ako tam si môžem s tým vybrať. Nič moc. Tu nie je o čom, lebo ani jedného nehrám, ani nebudem dávať hore. Štupanky Skindrena mám sedmička a toho tiež nedávam moc hore, lebo není zlý, ale mám ho sedme a ja ho nechcem dávať nejak hore. A máme tu ďalšie okolo. A keby sa to nelagovalo, tak berem Shuri, hore mám sedmička, aj tak Shuri, keď padla 7, bol by som radšej, ale nejdem hovoriť nič také, ako nepadlo fantastické, ale ani nejaký otras. Mohlo padnúť niečo lepšie ako Kingpin, alebo napríklad by som dosť ocenil, keby padol napríklad nejaký Doom, alebo Kingpin, alebo Nick Fury. Bohužiaľ neprišlo, šťastie sa na to nemuselo, nevadí ešte takýto ružovúčky, kde môžu padnúť mystikovia a niečo dobré aspoň. Jo! Doom! Díky. Ja som presne chcel, že najviac z Dooma nech padne, lebo ja na ňu chcem duchu, lebo ja ho mám rád, ja ho často hrám a podľa mňa je strašne OP aj, takže ako teraz sa mi hodí. Nice, super, teraz ideme Paragon a potom ideme tie sedmičky. Prvé by som otvoril klasický Paragon, to mám 3, to nemyslím si. Tiež padlo, ako niekedy mi dala nová na openingu, takže poprosil by som nejakú sedmičku najlepšie. Hlavne to nie je prosím štvorka len. Čo poviem, a hneď sa dostane, no. To je to moje šťastie. No tak ideme. Ako nemôžem sa stiažovať, pred chvíľou som práve povedal, že by som chcel Dooma a padlo mi tam 6 Nexus, takže ako to je aspoň dobré. No ale teraz tieto Paragon mi nie sú dobré na 4-4. A k tomu... Nie je to dobré, Paragon chcel... Tento Paragon som to zachrániť, zachráň to kamaráde. Kámo, on to skoro zachránil znova na 6 Nexus. Tak toto je inak v háji ako 3x0. Prepačím, ako otvoril som 3 a padla mi čistá 0, toto nikdy, ako neviem, že maximálne že ISO, ale tak to nechcem úplne. Tá sedmička by tam bola lepšia, ale tak. Prosím sedmičku. Ja chcem sedmičku, najlepšie nejakého dobrého, nejakého fakt akože OP, ale stačí mi len sedmička. Chcem sedmičku, aby som aspoň mal niečo dobré tam. 5, je to vylepšenie. Ako škoda, že jedno dosadu nie, to bol Terax 7, čo ako hrávam Teraxa celkom mal. Dobre, teraz nech sa to zlepšila som na tú 6, lepším sedmičku, prosím 7. Prosím sedmičku, chcem sedmičku. No GG, nič. 5, no. Chvála Bohu, že to nie je v škole. Ale tak, nič. Aspoň bude na 6, ale to aspoň nedám. Teraz na 6 ešte, malo už len. A ideme sedmičky, dámy a pánovia. Tento je obmedzený, tu môžu padnúť len vybraní šempovia, čo sú. Hej, prečítam, alebo neviem to zo spamäti. Black Cat, Void, Mordo, Vision, Arcus, Howard the Dark Storm. Najradšej by som chcel toho Morda. Lebo on je ako dobrý celkom v tej obrane. Void je slabý, ako to vo filme Thunderbolts taký nebol, ale ako v Marvel to je slabý. Black Cat mám už, takže ako najradšej toho Morda by som poprosil, toho Morda. Keby som si mohol tak vybrať, tak toho Morda by som poprosil, už som otáčal. Ani nepadne. Void. Keby bol aspoň v Marvel dobrý ako v tom filme, alebo ako v komiksoch, ale tu ako není moc dobrý, ale tak nevadí. To máme ešte boli na 7, tak to je dobré, aspoň si zoberieme. No neviem, nevidím to nejak dobre, ako toto je klasická sedmička teraz, takže tam môže padnúť o mnoho viac tých vecí. Toto si aspoň otvoríme, zoberiem si. Ale budem dúfať, že tam teraz padne niečo o mnoho lepšie ako doteraz, lebo dnešný opening mimo toho Dooma a ako celkom dobrých šestkových kryštálov nič dobré inak moc nepadlo. Takže ako tento sedmička dúfam, že to nahradí.
Prosím, niečo dobre, nech tam hlavne padne ako. Nech tam nepadne niečo úplne otrasné ako. Tu ako máme 100% 7, čo je to, bohu. No tak to onslaught, prosím, onslaught. Onslaught v horšom trošku server, prosím. Najviac toho onslaughta chcem, ja ho strašne už dlho chcem a stále mi ani nepadne. Prosím, onslaught. Prosím, onslaught. Duplaná gora on je dobrý v obrane, ale ja som to onslaugtaný. OK, duplaná gora ako hodí sa, nie je to zlé, ale... dúfal som niečo lepšie, kde by padlo. Na Titan ešte nemáme to, ako mám málo, keď na openingu. Už sme to raz mali v openingu, tak aspoň to. Ale ja neviem. Nejdem, nemám. To som onslaughta nepadol, to je škoda, strašná škoda. Ja som chcel toho onslaughta, lebo ja už ho dlho chcem. Ako. Toto si aspoň zoberiem. Mení sa aspoň, ale tak. To bude koniec dnešného videa. Vidím, že si užili dnešné video, aj keď nebolo nejak prúhne, ale toto je koniec a vidíme sa v ďalšom videu.